rámci cyklu prednášok o histórii zobora, ale nielen o histórii, budeme aj prechádzať vlastne od histórie až po súčasnosť. Vítam medzi nami ďalšieho z poslaných hostí, profesora Alexandra Rutkaja. Dnešné stretnutie je veľmi vzácne, lebo dnešný host je publikačne veľmi vyťažený, činný a preto si musel veľmi vydeliť čas, aby sa mohol nachystať na nás a prísť tu do nášho spoločenstva. Vítam všetkých vás, ktorí ste merali cestu, možno aj z okolitých farností alebo oblasti mesta, aby ste vystúpili na zobor no a tu sa spolu s nami akoby započúvali do slov, výkladu, prednášky, úvah dnešného hostia, ktorý je tu s nami prítomný. Poprosím potom aj pána Žiňka Kratochvíľa, ktorý je moderátorom každého z týchto večerov, aby sa potom tiež udal takej organizácie celého dnešného vlastne večera. Takže ešte raz všetkým vás vítam a hlavne medzi nami dnešného hostia. Vydajte. Ďakujem za milé privítanie. Počet tých, ktorí sú tu, je nejaké veľký. Ja myslím, že to je dobré, spojí to priamo tieto večery. Tam je aj s bohoslužbami a ja sa teším, že mnohých z vás poznám, mnohých nie. A možno, že vás trocha histórie pritiahne ďalej, aby ste bližšie sledovali veci, ktoré sa tu udiali. No ja nie som, som zoborčan, ale nie som odborník na štúdium zobora. Vlastne robil som jeden dosť veľký a významný výskum Ražovského kostolíka pred dobrými vyše 20 rokmi. No a v ostatných veciach vám budem hovoriť hlavne z druhej ruky, pretože tých vecí, ktoré sa týkajú či už skutočne zobora, alebo či sa to týka rôznych povestí o zobore, tak tomu zaujímavé tiež niekoľko stanovísk. Poďme teda najprv o tej archeológii, hovoríme o práveku. Tak zobor, ktorý sa týčí nad okolitou nížinou veľmi výrazne, sa ozrejme pútal už od dávna pozornosť ľudí, ktorí si tu stavali pri rieke sídliska a potom na vrchu, to bude potom druhá časť, budeme, aby som ešte raz vás uviedol, budem hovoriť najprv o dávnejších dejinách, archeologických výskumoch na zobore. Potom budem hovoriť, vzhľadom na to, že som na cirkevnej pôde, budem hovoriť o viacerých objavoch sakrálnych architektúr, nie ďaleko tak, ale na Ponitri a na Považí, súvisí najmä so zoborským kláštorom. K tomu bude časť tých obrázkov, ktoré vlastne veľmi osviežujú atmosféru každej prednášky a potom v závere si povieme niekoľko slov o vlastnom výskume v Dražovciach, ktorý je vlastne súčasťou zobora a tam som robil individuálne rozsiahlejšie odkryby. Hovoríte mi, keď vám prepíne obrázky, lebo nepoznám tú prezentáciu. Dobre, ja vám poviem. Áno, dobre. Poviem vám obrázky, keď budete, áno. Čiže ďalej, poviem. A tak medzi lokalitami, ktoré sú známe, dominuje Martinský vrch, ktorý bol osídlený už v mladšej dobe bronzovej, ale jeho hlavné významové ťažisko je práve v 8. a 9. storočí. Martinský vrch, to je miesto, kde sa odkryl kostol, ktorého datovanie do 9. storočia sa teraz potvrdzuje ďalšími výskumami. Je to aj miesto, kde náš ústav získal dosť veľké priestory pre prezentáciu všetkých pamiatok z Nitry a vôbec pre reprezentáciu nášho mesta. Martinský vrch, ktorý
bol osídlený už v období tzv. Stredodunajských popolnicových polí. Našli sa tu aj pekné bronzové predmety pred rokom 1986 a možno tam bolo i žiarové pohrebisko. V koncu 8. storočia tam bolo vybudované jedno ústredné hradisko, ale nebolo tá, to je vlastne, chcem upozorniť, že to nebolo súčasťou historickej Nitry v tom prípade. To bolo širšie zázemie, lebo záplavové územie rieky bolo podstatne širšie ako teraz. A vieme to aj podľa toho, že keď sa popisuje dobývanie Nitry Maďarmi, tak prakticky veľmi dlho, 3 dní trvalo, kým sa dostali cez rieku a vlastne ohrozovali obrancov, predkov Nitranov, práve len streľbou z luku. To znamená, Martinský vrch bol práve na tej strane aj Zobor, ktoré neboli priamo súčasťou mesta Nitry v stredoveku, ale tvorili osobitnú súčasť konkrétne jednej dediny, a to je tá Chrenová. Preto sa aj prvé správy o kostole hovoria o malej Chrenovej. Znamená, že bolo tu okolo sídlisko, ku ktorému patril ten kostol, postavený v 9. storočí, ako to už často býva, rôznymi búračkami od roku 1902, pokračujúc v 60. rokoch minulého storočia, sa veľká časť tohto kostola, najmä háklivé miesta pôdory sú rozbili. Ak preto, ak zistíte, niekde budete čítať o rôznych pôdorysoch, ktoré je spôsobené tým, že práve tie kľúčové časti kostola sú z nich likvidované. Začiatkom 20. storočia výbuchom, priamo vyhodili do vzduchu. No a v tých 60. rokoch v rámci kasárny tam boli rôzne výkopy, veľmi surové, ale možno vyplývajúce z neznalosti. No ináč sa vrátim k tomu praveku, my sme si nejako pokračovali. Neobyčajné silné osídlenie bolo v oblasti Zobora v mladšej dobe bronzovej a staršej dobe železnej. To znamená 1200 pred našim letopočtom až do roku asi tak 600-800 pred Kristom. A takéto lokality sa našli už začiatkom 60. rokov pri stavbe internátu pod Zoborom, teda pedagogickej fakulty, alebo v blízkosti na Oravskej ulici. Každý je zo Zoborčanov, ak náhodou spomeniem tú ulicu, len za to ich spomínam, aby si boli vedomí, že tam pozor, pozor, treba dávať, prípadne pri kopaní v záhradách. Hovorím to viac menej žartu, len s úmyslom hrozby, samozrejme. Tak, ďalej. Ďalej Oravská ulica, potom na Šindolske bola taká rázovitá kultúra, zvaná Ružická, o ktorej sa dávno, pradávno sa myslelo, že to sú tí prví Slovenia, veľké žiarové pohrebiská, hlavne na severnom Slovensku, južná hranica Ružickej kultúry pred nejakými tisíc pred Kristom, bola práve v oblasti Nitry. Takže tu máme na Šindolke, potom aj na Lúbke, ktorá je známa najmä tými hrnčiarskými pecami, ktoré sa tam odkryli a ktoré sa vyrábala veľmi vyspelá keramika v 9. storočí. No, akoby nie, napokon takáto osídlenie ružickej kultúry bolo aj v oblasti teda liečebne na Zobore, nebudem hovoriť, tie mená každý z nás vie a
chce sa tam dostať aj na návštevu, nie teda ako pacient, pravda? No ale tam je tiež lužická kultúra. Bola práve v tej Kotline, tam bolo viac stavených podujatí, tak aj toto sa tam objavilo. No a takým dominantným náleziskom na zobore je pyramída aj zadný zobor. Je to obrovské hradisko, ktoré má rozsah 15,5 hektárov. Upozorňujem, že v období, keď to zameriaval prvýkrát slavný profesor Janšák, publikoval to v roku 1900, môžeš tam urobiť nejaké rôzne figurky, to je taká umelecká tvorba. Publikoval to profesor Janšák už v roku 1929 a vtedy hovoril, že hradisko má 11, prosím? Oj, no tam. No, áno? No. Aha, dobre. Môžeš to teraz zacloniť, áno, teraz sa ešte o tom nehovorí. No, takže rozdiel, vidíte, aj v meraniach jednej lokality je až 4 hektáre. To znamená, momentálne je to zamerané rôznymi modernými spôsobmi, laserovými a podobne. No, to hradisko má tri tzv. Poloklieščovité vstupy zo severnej strany od Pliešky, teda na tom výbežku, ktorý je veľmi aktuálny, alebo smeruje ku kostolíku Dražovcia, o ktorom budeme hovoriť. Budú ešte, tam bol najľahší prístup, takže tam ešte to hradisko chránili dva samostatné priečné valy, ktoré sú vzdialené od seba asi 250 metrov. To znamená, že bolo to opevnenie veľmi dôkladné. A teraz možno so sklamaním pre niekoho, zobor, toto hradisko nemôžno spájať s našimi národnými dejinami, priamo spájame ich s našimi predchodcami, pretože toto opevnenie, ktoré tam bolo, patrilo do mladšej doby bronzovej a staršej doby železnej. Takisto ako jedno opevnenie, ktorým bol obohnaný Dražovský kostolík. Boli tam také kultúry významné ako čakánska, lužická kultúra opäť. A výskum sa tam robil 21 rokov, to znamená od roku 1967 do roku 1987. Po tom výskume žiaľ ostali také nevhodné stopy, lebo na tom veľkom kopci je niekedy veľmi ťažko zasypať a to splavovalo neustále, tak tam je taká veľká cezúra v tých miestach, kde boli pôvodne sondy. Ale pozorhodné je tam, a to sa týka znova tej staršej doby železnej, že na jednom mieste, kde bola prirodzená taká veľká priehodina, depresia, tak tam pribudovali jeden val z prístupnej strany a vytvorila sa nejaká vodná nádrž, cisterna, ktorá slúžila pre dlhodobé obliehanie obyvateľov tohto mohutného hradiska, jedného z najväčších na Slovensku. A aby som ešte raz tak zvýraznil, že to jadro Nitry, tej Nitry Pribinovej, Nitry Svetoplukovej, bolo v dnešnom mestskom jadre najväčší také centrum, bolo priamo na hradnom kopci v 9. storočí. To sa dlho zaznávalo, jasný už od Pribinovských rokov, v 30. rokoch, až teraz, v posledných 30. rokoch sa ukázalo, že áno, to sídlo
bolo tam, kde je aj sídlo biskupského úradu, ktoré fakticky od pravdepodobne od toho 9. storočia, ale určite od začiatku 12. storočia sídlilo na tomto hradnom kopci. A druhý obrovský opevnený areál predstavoval vršok v 9. storočí, kde stál tiež veľkomoravský kostol v 9. storočí, kostol Panny Márie, ku ktorému ešte počas trvania bol pribudovaný kláštor Františkánov. Toto všetko ale zaniklo a to, čo stojí teraz, takže to sú nejaké novšie veci. Takže takto. No pokiaľ ide o včasnosť, dejinné obdobie, to znamená obdobie, keď poznáme historické národy ako alebo etnika, aby sme neboli nepresní, Keltov a Germánov na našom území, to boli Hádi, tak v centre mesta sú veľmi bohaté náleziská, ale na Zobore zatiaľ toto nie je veľmi dobre zachované. Toto osídlenie na Zobore keltské alebo germánske je len v symbolickom zastúpení. No a pokiaľ idem teraz priamo k tej pyramíde, ktorú som vám spomínal, o včasnodejnom osídlení, teda v 9. storočí, na vrchole Zobora nie sú výraznejšie stopy, ale o to významnejší je kláštor, o ktorom budete mať síce osobitnú prednášku od vedúceho výskumu, doktora Samuela, ale ja vyslovím len k jeho zaradeniu niekoľko vlastných pripomienok. Rozhodne počiatky kláštora na Zobore sú už v 9. storočí. Je otázne, či tam bolo, jak sa domnievame, že tam bolo Veľkomoravské učilište. V každom prípade však niekedy koncom 9. storočia tam mohlo vzniknúť benediktínske, teda to je vyslovene fránskej iniciatívy, svätý Hipolit, ktorý je zastúpený ako patrocínium jednak Rakúskou Sempurten, a ďalej aj v juhomoravskom Znojme. A tam v obidvoch prípadoch ide o hradiska z 9. storočia, kde sa ten kult zachoval. Do Rakúska, voľného Rakúska, sa dostal kult svätého Hipolita, patrocínium z Franskej ríše, ktoré možno celkom dobre sledovať. To znamená, že niekedy v období tých vynútených, taktických, nepovedal by som, dámy a páni, váhavých, ale taktických krokov svetopluka, tak vieme, že kto bol nitrianským biskupom prvým a podobne, a také súvislosti s počiatkami benediktínskeho kláštora môžu existovať. No ináč, tak pripomeniem, neviem, či je tu medzi hostiami niekto, koho sa to týka. Robil som ešte predtým výskum a novším nejaké obhliadky v Zoborskom kláštore a stretol som sa s podivuhodným prípadom asi 5 modliacich sa dám, čo sviečkami obklopilo pamäť svätého Svorada a veľmi intenzívne sa modlili. Je to samozrejme pretrvávanie istej úcty, možno podvedomej úcty k dávnym tradíciám, či už Svoradovi a Benediktovi, alebo ešte ďalej do hĺbky.
To mám vtedy, sa to hovorím, že to bolo strašne dávno a napriek tomu to evidujem. Už aj z toho dôvodu, že práve v okolí tohto prameňa Svetel Svorada, na tých plošinkách v okolí 10-15 metrov, kde sú stopy veľmi silného osídlenia z materiálov z 9. až 11. storočia, nikde v takej koncentrácii v oblasti Zoborského kláštora alebo nemocnice sa taký veľký počet keramických dokladov nenašiel ako práve v okolí tohto prameňa. Jasné, že výskum sa v týchto miestach ešte urobiť nemohol. Aké výsledky sa dosiahli, tak to bude hovoriť potom doktor Samuel. Myslím si, že jeho výskum je dôležitý aj z toho hľadiska, že už sa ukázalo, že ten kamaldulský kláštor, ktorý vznikol na celkom závere 17. storočia, bol budovaný ako nový útvar, má inú orientáciu, ako sú zvyšky múry benediktínskeho kláštora, ktorého sa tam nejaký fragmentok podarilo zistiť. Čiže stopa, ako bol ten benediktínsky kláštor, aspoň vo svojom stave z 12. a 13. storočia, ten sa potvrdil aj pri doterajšom archeologickom výskume. Chcel by som pripomenúť, že okrem slávneho výročia príchodu Cyrila Metoda máme tu aj ďalšie veľmi významné jubileum 1113, 9. výročie práve Zoborskej listiny, úplne unikátnej listiny, ktorá sa zachovala aj v originále, pretože všetky ostatné sú v rôznych transkripciách, opisoch aj v rôznych skresleniach, ktoré pri opisoch vznikali, ale toto je originál a myslím si na tejto pôde, že kto môže, pomôže, či už autorsky alebo sponzorsky, že umožní, aby tiež nejaká publikácia týkajúca sa Zoborského kláštora vyšla. Rozhodne je to v slovenských dejinách obrovský kus histórie, takže to len tak pripomínam. No, pokiaľ ide o tie listiny Zoborské z roku 1111 a 1113 predstavujú a to snáď zdôrazním ako veľmi moderný výraz, akési reštitučné záznamy, ktorých sa spísal materiál o poškodeniach majetkov, a to najmä počas križiackej výpravy pod vedením istého Folkmara, ktorý bol rozbitý tu niekde severne od Nitry v roku 1096 pri prvej križovej výprave a tiež po vpáde, viacerých pádoch moravských vojvodov, ktorí útočili práve aj na západnej časti Slovenska. To sa v iných listinách vyskytuje, že aký bol povod tejto likvidačnej akcie. Myslím si, že pri výskume Zoborského kláštora, že sa aj stopy tohto istého veľkého porušenia zistili. No, teraz sa obrátim ešte raz. Zobor v povestiach. Tieto povesti dali vznik k tomu miléniovému pamätníku, kde je teraz práve tá signalizácia hore, ktorá obrysové pripomína práve miléniový pamätník, ak si to pozrieme. No a tento pamätník vznikol skutočne vďaka istej vymyslenej príhode súvisiaci s dobývaním Nitry, ktoré som ešte v úvode Maďarmi. Podľa analýz to nebolo v roku 896, to mohlo byť okolo roku 950 a 60, má to svoje historické pozadie. A vtedy dobývali Nitru, chytili istého turajšieho
vodcu zobora vyviezli ho hore, tam ho obesili a podľa neho pomenovali vrch Zobor. Tak samozrejme to je rozprávka úplná, ktorá sa rovná výmyslu, hoci ten Anonymus vedel všeličo, čo môžeme využiť aj teraz, ale na druhej strane miešal 5. cez 9. tam, kde potreboval vyplniť poznatky alebo isté tendencie, ktoré sa vyžadovali pre Uhorsko konca 12. a začiatku 13. storočia. No, lenže k Zoboru sa viaže iná vec, zaujímavé, že Cyril a Metod boli ako keby vytláčaní z územia. Niekedy som aj napísal, že akoby boli nahradzovaní Svoradom a Benediktom. Príbehom o dvoch svetcoch, ktorí mali samostatné životy, ale potom v rámci potrebné náhrady cyrilometodskej tradície bola ďalšia dvojica, mužská, ktorá vlastne nahradila ich kult špeciálne v Nitre. Je to významný kult a významné udalosti, ktoré sa so Svoradom a Benediktom spájajú, ale v tomto prípade Cyril a Metod sa objavujú jedine v jednom prípade, ktorý sme nejako zachytili, kde sa hovorí svätý Gerard, ten, ktorý bol tam zhodený z tej skaly, budine ako mučeník, ale on predtým spísal nejaké dielo, ktoré ostro brojí proti Bogomilom, ako sekte, ktorá išla z juhu, ale aj proti priaznivcom Metoda, ktorí tu vyvíjajú veľké aktivity. To znamená, na pôde Uhorska boli, ešte predtým, ako sa hovorí o Sázavskom kláštore, že odtiaľ boli slovanskí bratia, nejako imigrovali odtiaľ práve na územie Uhorska, tak už predtým sa hovorí o slovanských bohoslužbách v prvej polovici 11. storočia. Len nevedno, že či sú to prvky zachované z pôvodnej viery z cyrilometodského obdobia, alebo je to istá imigrácia z juhu, z oblasti Macedónie a podobne. To nie je jasné, ale chcem to tak pripomenúť. Ináč, Svetopluk, hoci ako proskribovaný, má práve preto, ako najvýraznejšia postava sa zachoval v písomných praveňoch, či už u českého Kozmasa začiatkom 12. storočia, ktorý zrejme na svojej ceste z Čiek do Uhorska, teda do Ostrihomu, sa zastavil aj v Nitre a tu rozprávali príbeh o Svetoplukovi, ktorý sa utiekol v Zoborskom kláštore. Teraz sa rôzne verzie rozchádzajú, či tam aj zomrel, alebo nie. To nepodstatné, ide o to, že pamäť Svetopluka pretrvávala začiatkom 12. storočia, ale aj v pápežských listinách dokonca až do 15. storočia, kde sa stále hovorí ako o moravskom alebo slovenskom kráľovi. Nie len v tých listinách, ktoré sa citujú z 9. storočia, ale aj neskôr. Čiže tá pamäť v takom duchu, čiastočne pravdivom, možno čiastočne konfabulovanom, ale živa rozhodne, to bola silná osobnosť. No, zdieľstvo som teda povedal pár slov o Zoborskom kláštore a o súvislostiach ďalších lokalít, ktoré si musíme tu nejako zapamätať, keď prechádzame vedľa amfiteátra,
že tam sa odkrylo jedno veľké pohrebisko starých Nitranov z 10. až 11. storočia práve pri stave tohto amfiteátra. Je zaujímavé, že znamená pokračovanie tých tradícií aj v šperkoch z 9. storočia. Žiadny cudzí prvok sa tam neobjavuje. A až v posledných rokoch sa v okolí mesta, konkrétne v Lužiankách, našli hroby maďarských bojovníkov, ale do centra neprenikli a ten prienik bol zaujímavý aj historicky taký problematický, a to sa ukázalo aj pri výskume Nitrianského hradu. Chcel by som zvýraziť najmä, že Nitriansky hrad bol opevnený hradbou, ktorá mala šírku vyše 6 metrov. A ako sa ukázalo z tej strany, aby som nehovoril o svetových stranách, ale aby som hovoril skôr teda o orientačných bodoch, smerom od kúpalisko je zachované do výšky 3,5 metra. Vzhľadom k statickým pomerom, ktoré tu sú, a to vám možno väčšinou nie je známe, ja som mal možnosť to sledovať, dokonca bol aj program, jak to nejako dať do obehu, sprístupniť, tak Nitriansky hrad má hradbu z 9. storočia zachovanú do výšky 3,5 metra. Tam sa ukazuje, že až do 3 metrov je zachovaný pôvodný val, a potom až v horných častiach si vo výške 0,5 metra bol opravovaný, a to stále ešte v 10. storočí. A až potom, v prvej polovici 11. storočia, vznikol tzv. Včasno-uhorský val. To jasné, že nehovorím o nejakých podrobnostiach, ale datovanie tohto opevnenia včasno-uhorského, ktorý bol na rozdiel od kamenozemného valu z 9. storočia, bol ten časnohorský, bol drevozemný, veľmi podobný, aké poznáme na Kievskej Rusi. Toto vzniklo v období aj s mincami druhého uhorského kráľa, krátkodobého, Petra Orseolo, ktorý tam má razby, ktoré presne datujú, sú v takej polohe, že datujú vznik tohto opevnenia. Takže aj v tomto prípade hovorí, že Nitra mala špeciálny osud a aj istý rešpekt požívala v počiatkoch uhorského štátu, že nebola predmetom ničenia, že tie ničenia prišli neskôr, ako sme hovorili, niektoré, a Nitra si aj v 11. 12. storočí zachovala práve štatút takého významného centra, ktoré už dávno pred tým jubileom 1248 malo štatút mesta, do ktorého sa sťahovali ani nie Nemci, ale bolo tu najmä, sa ukazuje, latinská kolonizácia, to znamená ľudia, hostia, ktorí sa niekde aj vyskytujú, ktorí prišli z južného Francúzska alebo z prilahlej časti Francúzska, na to sú to tí nie Rimania, ale latinskí alebo románsky hovoriaci ľudia, ktorí sa zameriavali, a tu sme pri zomore, na vinohradníctvo. To vieme aj na iných častiach Uhorska. Vieme, že až do 16. storočia si niektoré komunity zachovali aj svoj rázovitý románsky jazyk. Takže to je taká rarita. No, o majetkoch kláštora, kde sme robili výskumy, ktoré sú v zoznamoch, to je Dobrodka, Dražovce, Podhorary, Sokolníky, Salakus predtým, kde bol odkrytý kostol, úplne zhodný, ako je ten Dražovský,
aj Efantovce, sídlo rodov 13. storočia, ktorí v 14. storočí tam založili kláštor Kalinský. No a potom v blízkosti Nitry to čakajúce obrovské pohrebisko, ktoré je zo zobora vidno veľmi dobre to miesto, ale tam je jedna pozorhodná vec, že ten čakajovský cintorín vyznieva až do polovice 12. storočia, nemá kostol, bol to cintorín, ktorý sa tam používal od žiarového spôsobu pochovávania v 8. storočí až po 12. storočie. A súčasne Dražovský kostol s iným, inou liturgiou, s iným náboženstvom sa pri ňom sa pochovávalo znova od polovice 11. storočia v vzdialenosti necelých 3 km úplne akoby odlišné populácie s odlučnou vierou ako keby žili, to je pozorovné. To sa úplne prekrýva. Čakajovce, záver, a Dražovce, prikostolí, cintorí. Tým len chcem povedať, že ak sa v takej nielen populárnej, ale aj celkom vedeckej literatúre sa hovorí, že prestali pochovávať na pohanských pohrebiskách, začali pochovávať pri kostoloch. Nebolo to také jednoduché a vidíme to na príklade týchto dvoch lokalít. No a pokiaľ ide o vrcholný stredovek, tak skutočne Nitra bola sústredená vo svojom centre. Vinice tu zrejme boli, aj vďaka tomu, čo som predtým hovoril. A nálezom vrcholného stredoveku je, a nechcem tu hovoriť, majiteľa tej šťastnej záhrady, kde sa pod kameňom pri úpravách našiel jeden obrovský poklad strieborných mincí z 15. storočia. Takže možno niekto to vie, ale nech nepovie. Tie sú dobre vložené tieto. No tak ani ja som prešiel niektorými vecami, no a teraz by sme mohli prejsť tým, že sme kostoloch a ja som sa sústredil na prezentáciu tých nálezísk, ktoré sa týkajú cirkevných dejín. Mal som šťastie, že medzi tými 1200 kostolmi, ktoré v stredoveku na území Slovenska boli, a z ktorých asi 140 sa skúmalo archeologicky, z toho 40 absolútne neznámych kostolov, dokonca aj veľkomanovských, no a som to šťastie, že 11 kostolov som ja mal možnosť objaviť, skúmať, a súčasne aj medzi nimi sú aj dva supervízorné objavy, ktorých si povieme pár slov. Týkajú sa zoborského kláštora čiastočne a čiastočne aj o čo hovorím ako veľmi významný celok Nitrianske kniežatstvo a Nitrianske vojvodstvo. Vidíte na mapke všetky znázornené výskumy kostolov a kláštorov, tie archeologicky skúmané, nie, to sú všetky, lebo hovoril som, tak aj 1200 je. Asi ďalej. V blízkosti zbehol jeden zaniknutý kostol, ktorý patril a trvalo to, kým som na to prišiel, je to kostol, ktorý patril v dedine Etej. To meno možno je známe medzi svedkami zoborskej listine, Etejus, nejaký šlachtic.
No a toto je ich románsky kostol, niekedy z konca 12. storočia, ktorý, ako vidíte, schodil pred dávnejšími rokmi. Takisto ako aj rotundu v Križovom nad Rubánom. Rotunda. Ale tá rotunda nie je veľkomoravská, jak tie ďalšie. To je kostol z konca 12. začiatku 13. storočia. Podobne ako aj tento kostol z Beoch. Čiže 50 rokmi, ktoré sa tam odkryli. Prosím ďalej. Taká historická ucelená problematika sa viaže na výskumy považského Inovca. Teraz sa chcem, keďže som rád strašný, že sa s vami mám možnosť zoznámiť s mojimi, tak by som sa ja tak predstavil, že chcem ukázať aj výsledky vlastnej práce. No a tu vidíte Bojnú, Nitrianskú Blatnicu, Bucové, Hrádok. Je to veľká kumulácia významných lokalít už z 9. storočia, ktoré sa viažu jednak cestným spojom, značené červeným, a potom dosial neznámym rudným ložiskám železnej rudy limonitu, ktorý bol základom tamojšej ekonomiky. Kumulujú sa, sú základom aj vyspelej železiarskej výroby našich predkov. Prosím ďalej. No, Ducové kostolec je vám dobre známy. Ide o veľmožský dvorec, najmä v tej nadolnom obrázku vidíte veľmi dobre to opevnenie, ktoré obklopovalo. A predovšetkým je tam rotunda z polovice 9. storočia, okolo ktorej sa našli, myslím, že jedný z najponosnejších šperkov, ktoré sa vyrovnajú, aj keď nie je ich tak veľa, ako tam, ale vyrovnajú sa technologicky práve šperkom v Mikulčiciach, napríklad tzv. Beligradského horizontu. A svedčí to o tom, že toto bolo sídlo rytných bojovníckých družín, ktoré nahradili predchádzajúce hradisko staršie Pobedín. Musím ďalej. Máte celú rotundu a rekonštrukcie, ktoré sa mohli urobiť. Momentálne na internete, na YouTube, už sa točí celá rekonštrukcia, je na tom množstvo celkom priaznivých obozier. Celý to dvorec. No a ten kostol je skutočne miestom na celkom neznámej v takej lokalite. Momentálne každý rok na Cyrila Metoda je tam dosť veľké zhromaždenie. Bol teraz taký niekoľko rokov útln v údržbe, ale teraz sa ujal tejto lokality občianske združenie Dedičstvo našich otcov Zachovaj Pane, tak sa volá. Teraz posledné dva roky je kultúrne a náboženské prúdenie na Ducovský kostolec veľmi dobré. No a súčasne sa tam teraz urobil aj nejaký dosť veľký film, upútavka pre propagáciu historických pamiatok Slovenska, ktoré zrejme už plne v televízii a bude to slúžiť na ďalšie. To, čo vidíte vedľa, je veľmi zaujímavé. To sú tzv. Moduly. Táto rotunda, podobne aj tá ďalšia, ktorú vidíme, má istý modul dĺžkový 36,5 cm. Ani viac, ani menej. To znamená, je to vlastne dĺžková miera, ktorá sa zistila aj v Mikulčiciach pri dvojapsidovej rotunde, ale
Ja som sa veľmi mýlil, keď som začal hovoriť o langobardskej stope, ktorú najmä architekti a umeleckí historici Českej republiky takto označili. Taká stopa neexistuje. Jediným langobardským kráľom, o ktorom je známe, že urobil nejakú revíziu dĺžkových mier v langobardskom kráľovstve, volal sa Liutpram, okolo roku 740 zaviedol langobardskú stopu, ale tá nemá 36,5 cm, ale 29,57, to je veľmi blízka rímskej stope. Takže hľadáme ďalej ten modul, z čoho sa dá vodiť. Prosím ďalej. No a už taká zaujímavosť, ale s obrovským nasedením síly je v tom okolo zaniknutej rotundy z 9. storočia rozsiahle pohrebisko skoro 1900 hrobov sa tam odkrylo v tých rokoch a tam sú rôzne zaujímavosti, aj pokiaľ ide o šperky, aj pokiaľ ide o rôzne zranenia ľudí, choroby ľudí, to všetko je antropologický výskum. Ďalej. No a potom tu je Nitrianska blatnica, to je také nový slavný výkvet, ktorý sa začal robiť výskum v roku 1974 a v 80. sme skončili s tým, že všetky analogie porovnania vedie k tomu, že pôdorys je na vlas rovnaký, ako je rotunda v Brucovom a je to po vzdialenosti 6 km z druhej strany Považského Hinovca na Nitrianskej strane. Takže tento pohľad od Kalvárie, tam sa tiež teraz obnovili púte, sa rozbiehali jej vera. Tu vidíte jedno z nich, 2005, ale tam vidíte zmenu pomerov. Stála tam jedna veľká horáreň, ktorá už neexistuje. A ešte roku 1950, neviem, 55-6 sa mal možnosť v rámci nejakých veľkých pretekov, kde sme orientačne nejaké majstrovstvá Slovenska vyhrali a tam nám korály podávali vodu. Teraz tam nenájdete po architektúrach ani stopy. Všetko bolo v 60. rokoch rozobrané. Tak, jak boli horádne zničené mimo. No a Nitrianskej blatnici celkový pohľad na výskum, rotunda nad ňou, teda severne od nej, zvyšky nejakých architektúr. No a tu sú dva dvorce z 9. a 10. storočia, celkom zlatými nálezmi keramiky aj kovových predmetov a najmä zo stopami spracovania železa a tiež párenia dektu. Prosím ďalej. Tu je niekoľko záverov aj o šperkoch a tak ďalej. Čo som našiel, preskúmal sa celý interiér kostola, kde sa našli nejaké stopy na ľavodole, nejakých kamenmi obložených konštrukčných prvkov, je to kostola, ktorý je o úpravách v 10. storočí, lebo sa ukázalo, že on z 9. storočia. Prosím ďalej. Príbytky, stavby, nálezy. No ten kľúč je zaujímavé, lebo on je pôvodným kľúčom v rotunde. Presne sa našiel pod tým a tá rotunda je kľúč typologicky patrí do 9. a 10. storočia. Vtedy sú takéto kľúče. Myslím, že len obrovský. No, nejaké zábery, dvorca, nejaké žarnovy na bretie železnej ruby. V tomto prípade mi obilia stopy tých palicátových žlabov z dvorca. Ďalej. No a toto sa zastavím, to nie je síce archeológia, ale som sa k nej dostal, pretože sa všade traduje v literatúre, že kostol, najprv bolo, že kostol dala postaviť nejaká Mária Turzová, manželka
Františka Tvorza, ktorý padol pri Moháči, dala to postaviť na pamäť svojho muža, 1530, v skutočnosti je však iná. Nebola to Mária Tvorza, ale druhá manželka Alexeja Tvorza, ktorý sa po roku 1524 stal pánom Tematinského hradu a okolitého pánstva. V roku 1543 zomrel a na jeho počesť vznikol jeden z najkrajších, povedz, v strednej Európe najkrajších rytierských náhrobkov z bielého alebo bejavého mramoru, pri ktorom klačí sám Alexej Tvorza, bol to slavný rod. No a pri ňom rodina, tu je staviteľka Cirkej Ormúny, nejaká, ktorá pochádzala zo severného Slovinska, tá je v skutočnom háve. Vpredu sú ich spoločné dve céry, a vzadu vedľa vdovy je dcera z prvého manželstva. No, takže mnohé veci sa takto, aj keď sa zdajú, že nie je významné, ale o tom, že kto je na tomto náhrobku, ktorý je umiestnený v Levočskom dome, popri oltári, v Levočskom si to málo kto asi všimol a pripísal význam, tak toto je jeden z veľkých zistení aj v smysle s Nitrianskou Laticou. Ale súčasne, že to bola ona, ktorá postavila, a súčasne, že to ona nie postavila, ale pomerne veľmi chatrným spôsobom opravila, zastrešila a podobne. Za chvíľu to po nej pukalo a nebola to veľká sláva. Rozhodne ten kostol bol postavený a v takom stave, ako bol postavený v 9. storočí, je zachovaný takto dodnes jadre múro bez omietok. Ďalej. No tu máme práve výsledky nových reštaurátorských výskumov, ktoré vedie akademický maliar Borica, Jozef Dorica. On nie je zamestnancom, on je umelcom na voľnej nohe. Poznáme sa dávnejšie, získal podporu a podarilo sa ho nahovoriť, aby toto urobil, pretože predtým niekoľko skupín reštaurátorských uskočil asi za to, že je to 5 km od dediny a počasie podobne. Toto je obetavý muž. Toto je okno všetkými typologickými znakmi. Tam je niekoľko omietok, vidíme, že ktorá je najstaršia. Toto je okno predrománske, ktoré je 9. storočie. A tu je jeden najlepšie zachovaný konsekračný kríž. Ktoré svedčia o tom, že ale tento konsekračný kríž nepatrí prvej fáze stavby. Toto patrí k druhej fáze, ktorá je tiež ešte v 10. storočí zásah a podobne aj tie dva dvorce, ktoré som ukazoval, že v priebehu 10. storočia došlo v Trianskej Blatnici nejakému veľkému prerušeniu tamojšieho vývoja, že kostol bolo treba ešte raz vysvetiť. Ale on potom v románskom období už nebol vôbec prestavovaný a dočkal sa v takom stave až do roku 1530. Veľmi pevné múry vás sú tam. Prosím, ďalej. No, to je, skočím od toho, že som robil aj nejaké pánske sídla bez kostolov, ale boli to v tomto prípade hod za Šimonovia, ktorý blízkal si svojho sídla, ktorý mal takýto vývoj od jednoduchého k zložitému. Mali postaviť potom jeden kostol už pred polovicou 13. storočia, ktorý doteraz je kostolom v Partizánskom, v vtedajších Šimonovanoch. Taká rekonštrukcia, ináč aj toto je na otáčanie 3D. Prosím, ďalej. No, tomuto pánstvu
Tomovského kláštora patrí samozrejme Lefantovci, rozhodne pred 13. storočím. A tam potom tento rod Elefanty sa zmocnil toho ich sídlo, ako teraz vyzerá po úpravách, nechcem ukázať, ako bolo pred tými úpravami, ako vyzeralo. No ale sa zistilo pri výskume, že pôvodne tam bola jedna okrúhla obytná veža a na pravej strane bol potom jej súčasťou tohto sídla bol práve jeden obližníkový palác. Toto všetko ostatné, čo tam vidíte, je vývoj v 16. a 17. storočí, ale podarilo sa zistiť to 13. storočí ako najstaršie jadro Lefantovcia. V 14. storočí tento rod, ktorý patril na Ponitrii, takým najbojovnejším, možno povedať, preto je aj veľa záznamov, tak tí dali, potom založili kláštor paulínsky, najväčší kláštor, ktorý bol priamo so Zomovským, aj prepojený aj nejakými cestami. A z toho dôvodu ten vedľa tohto sídla stojí aj kostol svätého Martina, ktorý tiež súvisí s týmto rodom a spomínal som ešte v roku 1218. Ďalej, prosím. A tie Dražovce, tak celkom dobrý pohľad, všimnite si, aké veľké úseky sú z neho tu zničené. Ten kostol bude na hľadisku, ktorý vznikol v mladšej dobe bronzovej. Na pravej strane vidno aj zvyšky valu. Tejto celkom napravo bol pôvodne trojitý val, teda od Dražovskej cesty. No a výskum, že tam robili 89 až 93, chvála Bohu sa dal tak do poriadku ten terén, čo aj hovorí, že archeológovia by mali najmä na lúčnatých miestach robiť tak, jak niekde v Írsku alebo v Anglicku, že vykrajujú štvorce z bačiny a potom po skončení ich ukladajú. Tak sme to tu robili, takže nikto nechce veriť, že tam sa robil archeologický výskum, ale vidíte, že je dosť veľký, prosím ďalej. Kostol Sveta Michala k liečebnému ústavu. Veľmi zaujímavé som dovolil, že v istej fáze vývoja, a to bolo v druhej polovici 12. storočia, na kostole urobili jedno nové okno, ktoré bolo celkom asymetrické. Prečo asi? Tu bola fara, ale farárom bol jeden z mníchov z Zoborského kláštora. A aby odtiaľ videl priamo na vežu, čo aj teraz sa môžeme presvedčiť, ak sa vyvezie na nejaký rebríček, tak vidí priamo vežu aj teraz z toho Kamaldúrskeho kostola. Prosím ďalej. No a tu je na pravej strane rozsah toho výskumu. Robila doktorka Kraskovská tie prerušované tenšie sondy v 47. a 48. No a teraz sme robili väčší plošný odkryv, pri ktorom sa odkrylo vyše 400 rovov. A stavebný vývoj, prosím. Letecké snímky, čo k tomu viedli. Mňa osobne k tomu viedol výskum Busovom. Veľmi podobná poloha a nejaká skrytá túžba nájsť tiež nejaký kostol, ale nikdy som si nevymýšľal nejaké veci, ktoré nie sú, a preto aj tento kostol podľa všetkých znakov patrí do prvej polovici 11. storočia. No a tie rôzne štvorce a podobné, to sú stopy po vyberaní černozeme pre záhradkárske účely v Ražovciach. Na leteckej snímke to vyzeralo veľmi
Sľubne. Prosím ďalej. A to je ten ponovis výskumu so všetkými hrobmi, ktoré sa tam odkryli. Oni sú často veľmi prítko uložené, no skala tam vystupuje vysoko. Mnohé hroby boli už aj zničené práve tým odplavovaním. No a dole pod kostolom sú zvyšky múrov, také stavby, o ktorej sa ukázalo, že ide o prístavu kostola, ktorý tá prístava vznikla v druhej polovici 12. storočia, nie na začiatku postavenia kostola, bol ku kostolu pridatený. A tá prístava zanikla po zániku benediktínskeho opáctva na Zobore, čo datujem okolo roku 1472. Tu bol tento rozobraný. No, súvisí s tým, potom aj znova, pani doktorka Palusová znova robila nadzemné časti múriva, čo je veľmi dobré, a potom aj tú záverečnú úpravu, ktorá teraz je k dispozícii. Myslím si, že aj tam sa ukázalo, že tie pôvodné okná boli síce, hovorí sa, že sú pôvodné, nie sú pôvodné. Oni boli na tých miestach, ako sú teraz, ale boli potom zamurované, pretože tá prístava, ktorá mala túto streku, prekryla tie pôvodné okná. Nad nimi asi o meter boli urobené tri iné okná, znova románske. Potom v roku 1472, ktorom som hovoril, plus minus, boli tie okná zase zamurované, tie vyššie, to sa teraz takto zistilo, a boli znova vyrobené tie pôvodné okná. No ale už to nie sú tie pôvodné okná, už sú trocha tak aj vytlčené, už nemajú ten hlas. Románsky z prvej polovice 11. storočia, prosím ďalej. Preskúmalo sa všetko okolo i vnútri kostola, vidíte, nič sa tam nenechalo. Bolo tam celkové 8 lážok. A najhlbšia z nich je takmer na úrovni skalné podložia, hĺbke 90 cm, a bola to mantová, veľmi riedko mal to robená dĺžka. Postupne terén vstúpal až do úrovne dnešného terénu. Do kostola sa pôvodne vstupovalo do najnižšej úrovne tromi schodmi z hrubých kameňov. Postupne tie schody stratili zmysel, ale ostali tam, boli odkryté podobne. Ďalej, prosím. A to je nejaký pokus, vzhľad kostola z tej najstaršej fázy, ktorú sme videli spred polovice 11. storočia, rozhodne s mincami tých prvých kráľov, ktorí je aj v Nitrianskom kniežatstve, vojvodstve účinkovali. No a ďalej, tu sú ešte nejaké časti, to sú nejaké zvyčky toho múru, tej prístavy, o ktorej sa hovoril. Ďalej, prosím, rekonštrukcia kostolíka tak, ako vyzeral od druhej polovice 12. do tej polovice, druhej polovice 15. storočia s takýmito stavbami. Stalo sa, že je to veľmi jednoduchý kostolík a takto vyznieva aj na tej slovenskej 50-koruni, ak si ju ešte pamätáte, ja veľmi dobre, lebo tam ten kostol bol zrkadlovo znázornený. Naopak, bol to ten Vražovský kostol. A prosím ďalej. Rekonštrukčné práce, ako vidíte v porovnaní so súčasnosťou, sú tam aj nejaké údaje, prosím ďalej. Chlapci, ktorí museli sa naučiť robiť aj rôzne kamenárske práce, sú náhrobné balvany.
ďalej niekoľko nálezov. Napríklad veľmi dôležitý je tento nález aj z písme aj neorená vrošná dievčenskej hrudi, aj iba náboženský kontext. Ďalej. Úplne vzácna rarita, to je tzv. Vajíčko známe len z Kievskej Rusy a prilahlých moskovských útvarov, čiastočne z Polska. 11. storočie má tiež tieto šperky bronzové, ktoré patria do toho obdobia. Prosím. Ďalšie nálezy, ktoré sa tu vynorili z rôznych období. Prstene, záušnice a tak ďalej, placky, ktorá má vypovedaciu schopnosť, ďalej. No a tie dva strieborné prstene s nápismi, dvojkrížom a so vzťahom z obrovského plášťa. Boli robím od prípade dievčenského roba. Ďalej, prosím. Ešte raz, hej, spesme aj ideov. No a taký vzácný doklad o nejakých tých západoeurópskych prvoch alebo aj antických prvoch na Šperkárskom Nitre, pretože tí obyvateľia, ktorí sa pochovávali pri tom kostele, chodili na trhy do Nitry, a to aj v druhej polovici 14. storočia. Zaujímavé, zachytili v jednej pravej strane ako jednu bár, pochádzajúcu do Škótska, ktorá prešla potom v 13. storočí do Francúzska. No a dostala sa aj do Dražoviec. Je to príbeh o Meluzíne. Niekde som o tom písal, a tu mám ešte druhé, tu máte tú antickú ženu. Prosím ďalej, no a Dražovca je taká rarita medzi tými náhrobnými príkrmi, jeden nejaký islamský nápis s kúpským písmom. No, je to rarita, ale vieme, znova z jej Nitry a okolí, že to je 11. 12. storočie, že kráľovský erár, ale aj kniežací erár, financie obhospodarovali, a to je v písomných prameňoch sa hovorí, islamský, boli kalízovia, tzv. Aj židovskí finančníci. A toto je jeden z príkladov práve tých kalízských nejakých osôb, arabské kurský nápis. No a týmto pádom potešila vaša pozornosť. Ak to bolo dlho, prepáčte, tak sa na to nebude. Ďakujem vám.